My sme sa len teraz vrátili z dovolenky a už mám instantnú alergiu na Slovensko, no že horúčka, oko mám zapálené, ledva rozprávam, ledva dýcham, do toho mojej dcere idú zuby a tiež má teplotu a tie zuby jej idú už mesiac a furt to nechce vyrešiť von. Zistila som, že čím väčšiu námahu si dám stvorením videa, tak tým menšie dosahy má, takže toto video vám nebudem nejako extra strihať, upravovať nič. Len v rýchlosti vám chcem pripomenúť, že na Hairburst si trvajú posledné dni vypredaja, kedy si môžete kúpiť jeden produkt a druhý získate automaticky k nemu v košíku zadarmo. Rovnako na stránke nájdete aj rôzne balíčky, ktoré sú cenovo výhodnejšie, sú vyskladané priamo pre váš typ vlasov. Napríklad toto je jeden z mojich favoritov. Táto fialová sada je síce určená pre vlnité a kučeravé vlasy, ale ja som začala používať, pretože som mala strašne vysušené vlasy. No a po 2 rokoch používania sú moje vlasy konečne vyzerajú super. Jediné, čo ma trápia, tak sú suché konce, ktoré mám zničené, pretože som si teraz dala dready a tie gumičky mi ich poničili. Takže tieto balíčky máte cenovo výhodnejšie oproti tomu, keby ste si kupovali každý produkt samostatne. Aj na ne vám platí akcia 1+1 zdarma a tomu vám platí aj zľavový kód ROMCATKO10, s ktorým máte 10% dolu z celého nákupu. Link mám v bio, nemusíte nič googliť, jednoducho sa cez môj profil priamo preklikáte na stránku Hairburstu a okrem toho, ak si do nedele nakúpite nad 50 €, získate ešte aj mystery dáček.